pozíciu číslo 3. Aktuálne prebieha prvý súťažec v kategórii dorastencov od druhého kýhu a tam musí následne byť prebiehať celá kategória. A tam je 4 dámy z najkrajšieho Slovenská federácia karate 2, kata ženy a tam je 4. A tam je 4, začína domáca pretekárka Dominika Stovaná, kategória kata ženy.